Obyvatelia bytovky 2481 na Podjavorínskej ulici ostali niekoľko dní bez pitnej vody. Dôvodom nechcenej odstávky bola havária na prívode vody do paneláku, v ktorom býva okolo 52 rodín. Obyvatelia sa pokúšali situáciu riešiť už počas nedele, bohužiaľ neúspešne. Ako uviedli, majitelia správcovskej spoločnosti boli v tom čase na dovolenke a ich zamestnanci neboli oprávnení vzniknutú situáciu riešiť. Majú dovolenku, nikto ochotný sa jednoducho to zajímať. Kompetentní ľudia, správca bytov a automaticky ho to nezajíma. Správca bytov je kto? Správca bytov byt je SRO. No, jedne volal pánu Sloviakovi, hovorí, že ja si zhľadím ako na životné prostredie, aby som povedal, že jednoducho životné prostredie, že nenaposkytne alebo kuchazičom a nech nám dajú cisterny, to je všetko. Konateľ bytov Jan Kubinec sa rozhodol požiadať o pomoc vedenie mesta. Po prehodnotení situácie primátor mesta okamžite so spoločnosťou Sevak zabezpečil pre 121 ľudí cisternu s pitnou vodou. Byty SRO proste nemajú absolútny zájem, aby nám niečo vyšli v ústretí a tak ďalej. To jednoducho prehlasili, nech ich vytrestáme, zober si po 100 eur, vyberá. Malé decka sú tu, oni vôbec neberú ohľad na to, že tu bývajú 52 rodín, chápete? A nehať ľudí bez vody, až nakoniec na druhý deň príde cisterna, naberte si do kyblíka ako hovädzí dobytok. Napojiť, odchod a tak ďalej. Keby nám primátor nevyšiel v ústretí, tak neviem, ako by sme tu dýchali. Užívateľia bytov na Podjavorínskej ulici 2481 sú nespokojní so správcovskou spoločnosťou a chcú situáciu riešiť. Znovu zrušíme, dáme sa na dombyt. Od nakrútenia reportáže ubehli 2 dni a my sme sa boli pozrieť, ako sú na tom obyvatelia domu na Podjavorínskej. Zistili sme, že dom nie je dodnes napojený na vodu, obyvatelia si vodu nosia do bytov vo vedrách.